Máš to opačne. Dobre. Technické problémy, nevadí. Úsmev do kamery. Dobre, ešte to sice nenesiem, no už hej? O, pohode, ježiš. Tak povedaj. Niekto má navigujte, ne? Ty naviguj, navigátor. Kľúčkovali sme v pohode, nikoho sme nezabili. To je dobré. Vyšiel a potom zábery z hora. Vieš, tak z druhej strany. O, výkok som. Tuto sa s tým napreduje. Mám tlustú prdel. Taký nenápadný. Ježiši, moc sa s tým ne... Najväčšia šupovica.
My name is Borat. I am new in town. Ach man. Ale ty zostaň s kamerou, ja sa zmenším, nech je sranda. Hen tam nás vidie, aký ťažký telocvik dávame. Ježišme, dobre, poďme hore. Aký som narastol. Veľký, najväčší. Moc nevyšlo. Nevadí. Aj tak to bude len šíp. Holy shit. Není som obezný, ešte sa stále mestím na mostík slávy. Som na mostíku slávy, ale vyzeráš, že sa vymožil. Máš to trošku nakrivo. Som veľmi namyslený ja. To je jaký odraz zrkadla, skoro som to zlakol. Smile, smile. Netoč sa tu s tým. Sranda musí byť. Oh, vidím vás, dámy, aj keď ste len figuríny. Ježiš, ježiš. Nezaber hore, počkaj. Nezaber stále hore, že nie je to vidieť, že jak sa tomu vyhýba. Oh, yes, yes, yes. OK, pokračujeme. Oh, fuck, také hnusné zvuky. To je narýto to. Nerád by som zdemoloval nový trackload. Ja. A ja? Exisport. Ruksak odporúčame. Ja ako zástanca vecí z Tracksportu a Tracklandu odporúčam 5000 litrový ruksak. Máte manželku, máte deti a nemáte peniaze na to, aby ste išli do Ugandy, není problém. Hodíte manželku v poradí. Manžel, manželka, deti, sestra, brat, bratranec, kazín a tak ďalej. Všetkých jebnete do ruksaku a potom pekne prepašujete cestovance, poviete, zemáky divotvorné sú tam také, čo sa hýbu, tie šivé, tie hnilé, také špatné. Keď tam dáte a frčíme. Harry Potter. Hej. Tam dole, tam ideš mediálne spôsobným, ja si ju zľavať, nedá, zbijeme mu mám. Nevadí. Ešte 5 minút, ježišmarja, toto prešlo. Tam sa proste postavíš, prosím pekne, a ja tam budeš stáť stále, tam vzadu. A ja by som tam išiel, ale rozjebal by som sa, takže nič.
Vieš, dopredu a natáčaj ksichty. Akože no nekúpte si tento ruksak, no ja si hneď beriem dva, keď to donesem. Akože zmestíte tam všetko, celú rodinu a ešte vám zostane 200 kg na príručný batožiny. Veď si to tak dá, Je tam heavy už. od Uga Bossa. No asi ma tí hajzli nepustia. Ale, oni slovili na to stých, ale ja som príliš to. Ale, nenasíme sa. Daj, to, ty sa zmaj sa, asi má. Išlo by to? Ale on má znižený strom. Smola. No ide to, či ne? Dobre, počíme. Ideme dole po eskalátore. Vynoril som sa. Holy shit. No tí ľudia o tom vedia, že táto akcia, to sa mi nelúbi. Je to maximálne nefér voči našej spoločnosti, že proste ľudia boli upovedomení. Mohlo by to byť väčšia sranda, keby to bolo bez toho. Je to proste sranda. Dobre, maximálny blázen. Zrkadlo chce mať šelke. Takhle. Martin sa rád obzerá. Za to dá. Oma. Ako sme na tom s časom? 45? 47. Ajajaj, 2 minúty im to nosím zadarmo. Nehrám sa. Ja som to nosil aspoň 10 minút zadarmo. Ideme ďalej? Fúj, to je nekresťanské. A ty si to mal skoro do 5, takže v pohode. Máme. Skoro bolo v prdeli. Nemôžem ja, Daj, bolo sa to dá. môžem tam? Dať vám to picture? Môžem aj ja, Pikča, môžem aj ja, Pikča, jasné, môžeš, Pikča, není problém, poďme. Si dám urobiť manikúr. Idem si dať urobiť. Musíme, dobre, takže tu máme zaznačené mojho mediálneho sponzora. Dobrú pračku, kupujte dobrú pračku. Ruky preč od mojej starej. Ruky preč od mojej starej, moja stará je svina. Ruky preč od nej, prosím. Ďakujem, dovidenia. Tuto postprodukcia chytí naše papíriky, ďakujem. A ideme do makiele. Ty, to čo je? O, takže kompárne sa to zahral na výrobnú? Na výrobnú? Áno, bolo to výrobné, môžete to vyrobiť. Moji priatelia. To sú moje fotky, to ja som všetko robil, tieto fotky to. Som prišiel a robil som, že pľask.
Hej, a potom si ich všetkých zbalil do ruksaku. Hej, presne, všetky, to môj starý otec, to otec starý môjho starého otca, to môj prastarý otec, a to je náš, oný ten, jak sa volá, ten uchyl. Vidíte, Šaman. Šaman má veľký, šaman ho má veľmi veľký. A všetci títo chlapci sa dostali do môjho ruksaku. A všetci majú baretky. A práve mi boxujú. Nevadí. Takíto ľudia, ktorí mi boxujú do ruksaku, no fuj, hambite sa, fuj. To moje fotky, to naša rodina. Ale tento, to je najväčší. On všetko zvládol, on nás všetkých vyrobil, on je najväčší. Dobre, ideme ďalej. On má najväčší. Stará mama, starý otec, a keď vyzerá jak starý otec, ale nemáme holenie, viete, a tak ste to dojebali, no. A čo to, no, tak to neviem, kto je, ale tiež z našej dediny, toho sme tiež zbalili do ruksaku, veď vždy balíme všetkých, nezabudáme na žiadnych. Neviem, kto to je, nevadí. A to bude asi šamanov brat. Z ľavého kolena. Je posmrtný. Dobre, môžeme ísť. To sú naše národné kroje. Vyzerá to ako nejaký bordel zo zahrady, ale není. To je klamstvo. To je národný kroj. Z Jutoviny, to je také vreco na Slovensku objavené. V Amerike je moc cool. Ne, je to záďary. Hej. Asi si dám pár takých ruksakov spraviť. V pohode. Kde sa to zapínalo? Tady. OK. To je limitovaná edícia Trexport. Len na objednávku od silných ľudí.